Ideme urobiť polný test kalibrácie. Chceme zistiť, akú odchýlku môže mať prístroj na vzdialenosť 10 metrov. V tomto prípade mám svoj laser umiestnený 10 metrov od steny. A teraz pôjdem k stene a označím si stred čiary, aby som skontroloval, aká je odchýlka voči mojej druhej osi. A teraz sa pozriem vzhľadom na tento bod, kde je moje prvé označenie. Takže tu vidíme čiaru. Označil som ju v strede čiary. A čo teraz urobím? Vrátim sa späť k svojmu laseru a potom otočím laser o 180 stupňov a potom skontrolujem, čo urobí voči tomu prvému označeniu. Ako vidíš, statív je pekne vyrovnaný a teraz idem otočiť prístroj o 180 stupňov. A teraz sa idem pozrieť vzhľadom na tento bod, kde je moje prvé označenie. Ako si mohol pekne vidieť, je to celkom presne na svojom označení a je tam rozdiel 1 mm. Tento model môže na 10 metrov odchýliť o 2 mm. Treba tiež brať do úvahy teploty, takže ak je to trochu viac, napríklad 2, 3, 4 mm, stále je to podľa mňa v tolerancii. Teraz sme vlastne skontrolovali našu I-os a teraz sa otočíme o 90 stupňov a skontrolujeme aj druhú os, teda X-os. A potom urobíme opäť to isté, čo sme práve urobili. A takto teda kontrolujeme náš laser v teréne na presnosť.